Akým spôsobom privedieš človeka do balansu, rovnováhy? Takže ho najprv kompletne rozoberiem. Vyvediem ho z jeho doterajšej rovnováhy, ktorú mal doteraz, o ktorej som len myslel, že to je rovnováha. Túto rovnováhu mu pekne, krásne rozoberieme na súčiastky a poskladá sa do novej rovnováhy, tentokrát skutočnej. Akým spôsobom dosiahneš to, že ho dokážeš rozobrať a potom vlastne poskladať do tej jeho pravej rovnováhy? Ako to robíš? To, čo si my myslíme, čo pokladáme za našu terajšiu rovnováhu, za ten zharmonizovaný stav, ktorý ale toho klienta privedie ku mne v skutočnosti. To nie je skutočná rovnováha. Rozoberiem mu vlastne systém presvedčení, vlastne spravíme dekonštrukciu jeho doterajších presvedčení a programov, aby mohol získať nové presvedčenia, nové programy, ktoré sú ale v harmonii s reálnym svetom. Nie s tým, čo on má predstavu, že to je svet. A prečo on má predstavu, že čo je to svet a že to nie je to reálne? Pretože sme si to takto vytvorili. Doteraz to potreboval takýmto spôsobom mať nastavené, doteraz to potreboval takto vidieť, aby sa dokázal nejakým spôsobom orientovať v tom svete, ale jednoducho už prišiel čas, keď to treba zmeniť. Má to od rodičov, má to od okolia, má to od od všetkých svojich ľudí, ktorých má okolo, ktorí mu potvrdzujú, že áno, takto ten svet funguje. Ale on tak väčšinou nefunguje. Ten jeho systém presvedčení ho skôr či neskôr privedie k určitým talákom, k určitým rozporom, ktoré vnútri cíti. A potom sa začne rozpadávať, začne cítiť, že to nie je úplne v poriadku a hľadá z toho nejakú cestu von. A tie tlaky to býva... Oni majú aký charakter? Kde ho to začne tlačiť napríklad? Najjednoduchšie je povedať, že na duši. Lebo to je ono. Tak je to asi najzrozumiteľnejšie. Ale sú to rôzne psychické tlaky. To môže viesť k vyhoreniu, môže ísť k nejakým depresiám alebo niečo také. Fyzické príznaky môže mať. A čo to znamená fyzické príznaky? Dokonca až chorobu, ale často je to nejaká stúhnutosť na tele a podobne. My si ukladáme tie naše konflikty, presvedčenia si ukladáme v tele, takže takto sa často prejavujú. No a tie presvedčenia, oni sa nachádzajú kde? My si vieme na ne vedome posvietiť, že ja si to viem nájsť len tak? Áno, je to v podvedomí, dá sa to. V podstate to je vlastne podstata mojej práce. Že ku mne príde človek a pozrieme sa na to, že aké má presvedčenia, čo má tam vnútri, čo tam má zaseknuté, aký tam má problém. To znamená, že k tebe príde človek, ktorý sa v skutočnosti necíti dobre, lebo inak by ťa nevyhľadal. Áno, čo je pomerne prirodzené. Áno, je to tak. Ale chodia k tebe aj ľudia, ktorí ako keby mali v živote všetko a vlastne aj tak cítia, že niečo nie je... Áno. Zvonku pozlátko, romantika. Všetci, áno, pekný vzťah, všetci známi, všetci príbuzní to vidia tak, že to je úplná harmónia a príde za mnou kompletne rozbitý, rozobratý človek. A čo to znamená, že príde za tebou? Že sa stretnete a ako prebieha tá terapia vlastne? Online. Môže byť online. Môže byť aj osobne, ale to je výnimočné, je to zbytočné, trvá to dlho a potom ide odo mňa dlho autom šoferuje alebo niečo také. Je to zbytočné. Online to funguje absolútne spoľahlivo. Čiže je v podstate jedno, kde sa ten klient nachádza a odkiaľkoľvek z celého sveta sa dohodnete si stretnutie a budete spolu teda pracovať. Áno, presne tak. A pracuješ aj s deťmi? Nie. S deťmi nepracujem až tak po nejakých, povedzme, že 16 rokoch alebo tak nejako. A prečo? Pretože deti preberajú, keď majú nejaké problémy, tak to je väčšinou o rodičoch. Vtedy liečíme rodičov, nie deti.
Čiže ak za tebou príde trebárs nejaká mamička a povie, že moje dieťa má také a onaké problémy a chcela by ho objednať ku tebe na terapiu, tak jej ponúkneš terapiu. Áno, presne tak. Je dosť možné, že sa porozprávam s tým dieťaťom, aby som vlastne vedel, o čo tam ide, ale Rozumiem. ponúknem jej. A ako si sa vlastne dostal k tejto práci? To sa ma tak často pýtajú, ale keby som prišiel na nejaký konkurs alebo niečo také, ale to v podstate nejde. Ja som sa tak dostal, že asi pred 30 rokmi som bol na šamanskom kurze, čo vyše 30 rokov je to. A to človeku dosť zmení svet. Dnes už to nie je také extrémne, také zaujímavé, také nejaké, že aké to je úžasné, nejaký šamanský kurz, ale vtedy to bolo tesne po tom socializme, keď sa všetky tieto spirituálne smery potlačali. Takže pre mňa to bol zázrak. A naozaj mi to zmenilo svet. Potom som s tým tak viac menej pracoval ako dosť rokov. A asi pred 10-12 rokmi, neviem presne, sme sa do toho s kamarátom pustili naplno, že sme naozaj venovali absolútne všetok čas tomu, intenzívne tomu štúdiu. A v podstate som ani nechcel robiť nejako veľmi tieto terapie, že skôr som to chcel použiť na nejaké prípodnikanie alebo nejakým takým spôsobom, aby som si zlepšil svoj vlastný život. Ale nedalo sa, už začali za mňou chodiť ľudia. Čo to potlačilo? To potlačilo. Pred pár rokmi som jednoducho zavesil som všetko na klinec a terapie. Máš nejaký taký obľúbený príklad klienta, nejaký typ, ktorý chodí najčastejšie? S čím za tebou chodia najčastejšie ľudia? Opakuje sa ti niečo častejšie? Tie témy sú príbuzné, také veľmi podobné. Väčšinou je to nejaká hojnosť, vzťahy, hej, a zaseknutia. Také životné zaseknutia, že dostal som sa na nejaký milník a neviem ako ďalej. Hej. Často to sprevádzajú nejaké choroby. Ja teda nie som liečiteľ, neliečím tie choroby, ale veľmi často teda prakticky všetky choroby, minimálne všetky autoimunitné sú psychické. To znamená, že keď vyliečíme psychiku, často tam tá choroba odchádza, ale pre mňa je to vedľajší efekt. Nie je to niečo, na čo sa zameriavam. Dobre, koľko trvá terapia? Toto, čo robím ja, týchto 5 zranení duše, ako sa to volá, alebo 5 programov duše, alebo tak asi 3 hodiny. 3,5 hodiny. Jedna terapia? Jedna terapia, áno. Koľko terapie je dobré zabsolvovať? To je individuálne. Minimálne 2-3 by bolo dobré, aby to malo naozaj efekt. Aspoň tam vidím ten efekt na tých ľuďoch. A optimálne samozrejme všetky. Čiže 6. To je séria. Dobre. Keď hovoríš, že je to séria, tak dá sa to nejakým spôsobom, máš aj nejaký taký špeciálny program, že celá tá séria v jednom? Že človek si ťa ako keby zajedná na tých 6 sedení naraz? Áno, mám tam program, ale ten je dokonca ešte dlhší. Je tam na 8, neviem, či som tam dával 8 alebo 9, fakt teraz neviem, tých sedení. Hej, lebo potom sa ešte dajú doplnkové sedenia na nejaké vyčistenie nejakých zbytkov a podobne. Čiže áno, dá sa kúpiť kompletne celý program. Povedz ešte niečo také zaujímavé, že čo sa tak ľuďom mení počas tých terapií? Počas terapii sa zmení kadečo. Väčšinou už po druhej terapii sú veľmi výrazné tie výsledky, ale najvýraznejšie výsledky sú približne asi o pol roka. Tam ozvú sa mi občas o pol roka, približne o pol roka, alebo po pol roku sa mi ozvú občas ľudia, alebo sa skontaktujeme a tak. A ten človek už sa nevie porozprávať akoby so svojím minulým ja. Nerozumejú si, vôbec netušia, ako mohol takto vnímať ten svet a podobne. A pri tom zvonku sa nič nezmení, ako pre ostatných je rovnaký človek. Všetko je v pohode, len prežíva svoj svet úplne iným spôsobom. Ja si myslím ale, že tým, že som si vlastne prešla tieto terapie, že vlastne aj zvonku ma začali ľudia vnímať inak.
Že niekedy to môže byť fakt také viditeľné aj zvonku. Môže byť, vyžaruješ niečo. Inak sa správaš, keď sa začneš usmievať, si šťastná, tak samozrejme vplývaš týmto na ten svoj svet. A ľudia ťa vnímajú úplne iným spôsobom. Keď chodíš v depresii, prikrčená, niekoľko rokov v kuse, takto sa zapíšeš u tých ľudí, takto ťa vnímajú a zrazu začneš žiariť, tak áno. Zmení sa to aj tak. Je možné, že ľudia okolo mňa, keď som u teba ako klientka, sa začnú správať inak, aj keď nevedia, že chodím na nejaké terapie alebo niečo, proste robím nejakú vnútornú prácu? Áno, to už sme zašli trošku hlbšie do tej spirituality, ale áno. V princípe, väčšina ľudí pozná ten princíp, že tí ľudia, druhí ľudia, keď nám robia nejakým spôsobom akoby zle, tak nám v skutočnosti len vlastne ukazujú, že na čo sa my máme vnútri pozrieť. Keď si my to vnútri vyčistíme, ten človek to prestane robiť. Nie je to celkom tak, je to aj tak, že nám to menej vadí, aj keby to robil, ale on to naozaj prestane robiť. Je to zvláštne, ale naozaj to prestane robiť. Dokonca ani netuší, že to robil, že nám nejako rýpal do niečoho. Prečo práve podvedomie? Spomínali sme podvedomie. Aká je sila podvedomia? Podvedomých presvedčení. Prečo sú tam? Tie podvedomé presvedčenia nám v skutočnosti umožňujú narábať s našim svetom. Čiže sú v skutočnosti veľmi dôležité. A podvedomím ten svet vytvárame. To znamená, že to nefunguje tak, že ja si vedome vyberám tú realitu podľa toho, čo ja chcem, to budem aj zažívať? Nie, to je rozumom a rozum patrí k egu a takto to nefunguje. Čiže nestačí si pomyslieť, že ja chcem niečo tuto veľmi, niečo tu chcem a ono sa to stane. V skutočnosti ten svet netvoríme tým, čo chceme, ale tým, aký sme. To znamená, že aký sme tvoria tie presvedčenia, čo sú v podvedomí. Áno, to naše hlboké podvedomie, to je to, aký sme, čím sme. Tým hlbokým podvedomím, do ktorého si často nevidíme, teda preto sa to volá podvedomie, lebo si tam nevidíme, tak tým hlbokým podvedomím si vytvárame svet. Obľúbená otázka. Ego a jeho funkcia. Ego je skvelé, ego je výborný nástroj, vynikajúci nástroj. Prakticky vďaka egu, tak ako ho máme postavené to ego, tak vďaka tomu sme ako živočíšny druh ovládli planetu. My nemáme zbrane, my nemáme pazúry, my nemáme zuby, my nemáme silu. Ešte sme aj takí mäkkí, mlandraví, keď si niekto žďuchol do nejakého diviaka alebo do niečoho, to je jak kameň a toto je také blatové celkom. Ale vďaka tomu, ako mám poskladané ego, aký to je skvelý nástroj, aký je prispôsobivý, ako dokáže vymýšľať, príjmať nové veci, nové presvedčenia, nové programy. A pomocou toho vytvára nejaké nástroje, tak vďaka tomu sme ovládli svet. Čiže ego je úžasné, ego je skvelé. Lenže je to nástroj. Je to nástroj ako čokoľvek, ako, ja neviem, mixer domáci, alebo notebook, alebo ja neviem, niečo. Normálny nástroj. Pokiaľ ten nástroj začne šéfovať, začne mi rozprávať, ten mixer domáci, že kedy mám ísť spať a ako mám mať partnerku a podobne, tak už je trošku problém. To nie je celkom dobré. A to sa bohužiaľ deje väčšina ľudí. Môže byť, že k tebe chodia ľudia, ktorí vlastne prišli v živote do takej situácie, že ich niečo pritlačilo? Áno. Áno. Často ich pritlačí tá situácia, často ich pritlačí, že nevedia kam ďalej.
Napríklad. To je dosť bežná vec. A je jedno, že či ten človek, on sa dostane na určitú hranicu a je jedno, že či je bohatý, chudobný, ženatý, slobodný, má 8 detí alebo žiadne, alebo čokoľvek, on sa proste dostane na nejakú hranicu, keď mu prestávajú fungovať tie veci, ktoré mu doteraz fungovali a nevie čo ďalej, zaseknutý a potom prichádza s depresiami, vyhorením a podobnými vecami. A je naozaj jedno, že odkiaľ je, aký je, kto je, čo je. A chodia ti častejšie muži alebo ženy na terapiu? Je to asi rovnako. Čiže dosť vlastne. Ako povedal by som, že trochu častejšie ženy, ale popravde v poslednej dobe mám viac mužov, takže ono sa to tak na konci roka nejako, tak keď sa to spočíta, tak zhruba rovnako, alebo možno trošku viac, že neviem. Nemám to spočítané, priznávam sa to len tak pocitovo. Môžem u teba kúpiť nejakým spôsobom terapiu pre niekoho svojho blízkeho ako darček? Áno, dá sa, ale doporučoval by som dobre si to rozmyslieť. Nie je to úplne pre každého. Toto, čo robím ja, nie je úplne celkom pre každého. Ten človek musí chcieť. Musí sa chcieť zmeniť, pretože ja ho neviem prinútiť, aby sa zmenil. On pokiaľ chce vnútri niečo pochopiť, niečo pomeniť, popúšťať nejaké svoje staré veci, prijať nové veci, tak, aby bol spokojnejší, aby išiel ďalej, tak áno, dá sa to pre neho kúpiť. Ale kúpiť to niekomu, len aby si to odpracoval, sú vyhodené peniaze. A kúpte si, žiaden problém. Ja si to odsedím, ale nemá to zmysel príliš. Čo by si povedal niekomu, kto by chcel kúpiť tú poukážku napríklad pre svojho, ja neviem, trebárs otca alebo mamu, lebo oni sa majú tak zle a určite by sa mali zmeniť. Aby prišiel na terapiu. Som si myslela. Áno. Nedá sa meniť svet vonku. Jediný spôsob. Svet je odrazom nášho vnútra. A jediný spôsob, ako zmeniť ten svet, je zmeniť naše vnútro. Áno. Mám to vyskúšané. Akým spôsobom v podstate by mohli, alebo teda aj fungujú tvoje terapie, čo sa týka nervového systému? Odteraz je to také rozšírené nervový systém. Robí šarapatu mnohým ľuďom? Áno, ja síce ten nervový systém spomínam trochu menej, skôr pracujem s egom ako takým, ale to akože pri terapii vysvetlím, že o čo tam ide. Vlastne mám trošilinku iný pohľad na to ego ako ostatný. Ego má nejakú akože dve časti, jedna z nich je ochrana. A v podstate tá ochranná časť nám vplýva na ten nervový systém, čiže vlastne áno, pracujem s tým nervovým systémom. A nervový systém už len nás spúšťa nejaké reakcie v tele. Nie je to celkom len. Je to celkom dosť. Ale spúšťa tie reakcie v tele nastavuje. A na počiatku sú naše presvedčenia. Naše myšlienky, naše presvedčenia. Ak vidím nejakú situáciu, akúkoľvek situáciu, môžem ju vidieť rôznymi spôsobmi. Situácia sa len stane. Ja ju môžem vidieť rôznymi spôsobmi. Môže byť pre mňa smiešná, humorná, môže byť pre mňa ohrozujúca, môže byť pre mňa nejaká úplne iná. Keď je pre mňa ohrozujúca a vnímam väčšinu situácií ako ohrozujúce, tak ten nervový systém je neustále v tom stresovom režime, bojuj, uteč. Keď sa zmenia presvedčenia, prestanem vidieť tie situácie ako ohrozujúce, lebo to len o presvedčeniach, o programoch. Prestanem vidieť tie situácie ako ohrozujúce a tým pádom nervový systém nemá na čo reagovať a vyladí sa v priebehu nejakého času. Ty vo svojich terapiách ideš nejakým spôsobom do traumatizujúcich udalostí toho klienta z minulosti, alebo ako to funguje? My si v detstve vytvárame tieto programy a presvedčenia. Čiže áno, vlastne je to na základe nejakej traumy. Tá trauma môže byť
od nejakej veľmi dramatickej rozvod rodičov, nejaké úmrtie alebo niečo také, až po drobnú traumu, neviem si zaviazať šnúrku, nedarí sa mi to ani na neviem koľkýkrát. Hej, naozaj až takto. My totiž sa učíme na prekážkach a tá trauma je v podstate pre nás nejaká prekážka, na ktorej narastieme, na ktorej sa niečo naučíme. Hej. A my sa, keďže sa nevieme učiť bez prekážok, tak tú traumu si vyrobíme, aj keby sme mali absolútne optimálne detstvo. Doslova optimálne. Tak si vyrobíme nejakú traumičku, treba aj na tej šnúrke, alebo vstúpil som do vody, dráma, slzy. Celé zlé. Je to aj nejako vekovo ohraničené, že do akého veku máme najviac tých traum v živote, ktoré nás vlastne ako keby formujú? To naše podvedomie a tie naše presvedčenia? Je to od mínus niekoľko mesiacov. Mínus znamená čo? Mínus znamená, že ešte v prenatáli, pretože to dieťa v prenatáli ešte vníma, cíti tie nálady matky. Hej. Až po... Ťažko povedať, ale myslím, že sa to formuje dosť dlho. Neviem, niektoré traumy prídu až v puberte, ale väčšina ich je tak do okolo tých 6 rokov, od 4 povedzme do 6, tam, kde sa nám formuje ego, lebo tie traumy sú vlastne súčasťou toho ega. Sú to komponenty, súčiastky toho ega. Teda nie tie traumy, ale tie presvedčenia a programy a podobne. Čiže tam, kde sa nám poformuje od tých nejakých 4 po, ja neviem, 6-7 rokov, tam je toho najviac asi. Tie traumy sa nám potom počas života aj dospelého môžu opakovať nejakým spôsobom s inými ľuďmi alebo v takom inom šate? Áno, my sa naučíme vlastne nejaký program, takto. Rozprávam tu o programe, čo to je, veľmi zjednodušene, to je, poviem, nejaká reakcia na nejakú situáciu. Čiže niečo sa stane a ja na to viac menej automaticky zareagujem. Niečo podobné sa stane a ja na to zareagujem. Mama na mňa v detstve kričí, ja na to zareagujem. Nájdem si spôsob, ako narábať, ako naložiť s tou konkrétnou situáciou, tak aby to čo najmenej bolelo. Hej, čiže aby som sa vyhol výprasku, aby kričala viac, alebo niečo, proste vyhnem sa tomu, niečo spravím, nájdem si nejaký spôsob, sa nejako utiahnem, trebárs, každý má nejaký iný. A potom si to prenesiem k partnerke. To znamená, partnerka zdvihne hlas a ja použijem to, čo som použil pri mame. Partnerka zrazu nemá chlapa, ale dieťa. Môže byť, samozrejme, môže byť iná tá reakcia, ale toto je ten program, toto sú tie. Ale každý vlastne reaguje podľa typu tej svojej traumy. Nebude každý, že sa stiahne, niekto sa možno ohradí a zvýši tiež hlas. Že pôjde do konfliktu. Áno, je to podľa traumy, ale tie traumy oni vlastne vyrábajú, to sú len prekážky na to, aby vyrábali nejaké tie reakcie, nejaké programy. A my si potom z tých programov vlastne vytvoríme akoby takú osobnosť, takú postavu, takú masku alebo niečo také, čo hráme. Čo si myslíme, že sme my. Často hovorím ľuďom, to sú rôzne reakcie. Často hovorím tento príklad ľuďom, že ja si tak myslím, že ja som taký, že ja tak rád pomáham ľuďom. V skutočnosti to je len program. Nie som taký, že rád pomáham ľuďom. Je to program, ktorý sa stará o to, aby ma nevylúčili zo spoločnosti. Napríklad jedna z tých vecí. Čiže my si vytvoríme nejakú tú postavu, hráme nejakú tú postavu a tá sa skladá práve z týchto komponentov, z tých presvedčení, z toho ega, z tých nejakých reakcií, z programov, reakcií na tie situácie, na tých ľudí. A v podstate to je to, čo robím pri tých terapiách, že ukazujem ľuďom, okrem iného, že toto nie si ty, toto je tvoj program. Dá sa to zmeniť. Lebo keby som to bol ja, tak to je, ja neviem, geneticky naprogramované alebo niečo také. Hej, s tým neviem nič spraviť. Ale keďže to je program, tak ho viem zmeniť a nahradiť nejakým iným. Môžu niektoré presvedčenia pochádzať aj rodovo? Napríklad, že ženy môjho rodu sa nejakým spôsobom správali a že ja som si to načítala
podvedome. Áno, to sa odovzdáva. To sa odovzdáva výchovou. Výchovou vlastne. Úplne normálnou výchovou sa to odovzdáva. Presvedčenia, programy. V najlepšej viere, oni nám to v najlepšej viere, tie babky, mamy, otcovia, dedovia nám to v najlepšej viere odovzdajú, že takto je to najlepšie robiť, takto sa to robí. Dávajú nám nástroje na prežitie. Áno, to som chcela povedať, Ktoré že... dostali od jeho deda, ktorý je 150 rokov starý ten nástroj. Často už nefunguje, je nezmyselný proste v dnešnej dobe. Ale v dobrej viere nám to odovzdá. My to príjmeme, lebo pre nás je to dospelý, je to jediný zdroj informácií. Žiadny iný nemáme. Autorita? Autorita, ale hlavne jediný zdroj informácií. Nemáme od nikiaľ informácie. Nie, len od tých rodičov. Dokonca ani z televízie je to také, ako že tam je chaos. Tam v televízii nám nepovedia, v tejto situácii sa takto správaj, v tejto takto, alebo... A okrem rodičov, kto je ešte vlastne autorita? Dospelí okolo nás. Učitelia? Učiteľi, áno. Ale môžu to byť aj takí nerodinní príslušníci? Áno, môžu. Normálne, koho príjmeme ako autoritu. Môže to byť dokonca aj spolužiak. Aj tak sa to dá, aj toto môže byť, aj to môže byť autorita. Že príjmem od neho nejaké informácie, lebo on je múdrejší, on vie viac, alebo tak. Ale štandardne sú tí dospelí. Keď človek k tebe príde na terapiu, zmení sa mu kompletne celý svet. Podľa toho, čo si hovoril. Áno, ako komu. Každý človek je jedinečný. Niekomu sa ten svet naozaj prevráti hore nohami a niekto sa len príjemným spôsobom preplaví k harmonii a autenticite, dajme tomu. Stáva sa ti také, že ľudia časom napríklad opustia svoju starú prácu a... Áno, bežne sa mi to stalo. No, lebo to je prostredie. Oni často chcú zmeniť to prostredie, pretože my vlastne reagujeme na prostredie. Čiže to prostredie je to, čo nám najčastejšie vytvára tie traumy. V skutočnosti trauma vzniká ako reakcia na okolnosti, na nejaké prostredie, alebo tak. Takto. Zjednoduším to. Hrať sa zápalkami v strede bazénu a hrať sa so zápalkami v stohu sena nie sú to tie isté veci. Je to úplne rovnaká činnosť, ale prostredie určuje, či som naozaj v strehu a dávam si pozor, alebo je mi to jedno. Hej. Čiže prostredie vlastne v jednom v tom stohu sena je stres prítomný, v tom bazéne nie je stres prítomný. Tá činnosť je rovnaká. Čiže takýmto spôsobom nám vznikajú tie traumy a tie stresy podľa toho, v akom sme prostredí. A áno, často ľudia zmenia to prostredie. Často, keď sú v korporácii, napríklad, to býva často stresové prostredie. Áno, dajú sa tam zarobiť peniaze, človek tam môže robiť kariéru a tak, ale po niekoľkých rokoch je často vyžmichaný, vystresovaný a nevládze. Čiže často odíde, alebo povedzme začnú podnikať, alebo predajú firmu. A to sa mi stalo niekoľkokrát, že človek predal firmu, lebo už toho mal dosť, bol vystresovaný a spokojnejšie robiť niečo úplne iné. OK. Ešte niečo, čo by ťa napadlo, že by si chcel povedať o tvojej terapii, o tvojej práci? Vlastne ani nie. Je to... Snažím sa ľudí priviesť k autenticite, k harmonii, k tomu skutočnému, k tomu ich skutočnému ja, ktoré je harmonické, vybalansované. Sú šťastní a spokojní. To neznamená, že im nechodia nejaké problémy a tak, ale už ich vedia riešiť. Už to nie je tragédia. Už cez to precupitá ako baletka ten človek, väčšinou.
Tak ďakujem za pozornosť. Dnešným našim hosťom bol Zdeno Kittler, terapeut. Ďakujem za všetky informácie, ktoré boli veľmi prospešné. Verím, že budeš stále pomáhať ľuďom k tomu pocitu harmónie v ich živote, že sa budú cítiť vybalansovaní a teším sa na ďalší rozhovor s tebou. Ďakujem. Pekný deň.